Toto je Inchebá, ktorá 10 týždňov hosťovala štvrtú sériu Tvoja tvár z nepovedome. A toto som ja, človek, ktorý vám prinášal 10 dielov vlogu zo štvrtej série Tvoja tvár z nepovedome. Rekapitulovať Juraj Loj, hej? Mary Bartaloš, Jazmín Alagič a Darius Koči. To sú štyria ľudia, ktorí dnes budú bojovať o to, aby sa stali kráľom alebo kráľovnou, alebo ako by sme ich nazvali, víťazom jednoducho tvojej tváre, ktorá z nepovedome. Celej tejto série. Štvrtej série, takže tak. Inak Marek je skoro mojko o moderátor. Učím sa. Od najlepších, čo vám budeme hovoriť. A budeme mať ešte jedného hostia. No. A určite ho poznáte. Áno. Hrá v jednom seriáli v Markizáckom. Áno. Môžeme to takto povedať. No a môžeme ešte dať indiciu, že ten človek bol vlastne víťazom tretej série. Áno. A to už je úplne jasné. A viete, kto to je? Štefán Skrúcaný, to je úplne jasné. Takže aj on tu bude. Igor Kmeťo. Igor Týmko a bratia. Není to Alex Vortex. Alex Vortex by tam mala hľupy. Ahoj. The last one, kolo. Čo hovoríš na to? Smutná. Smutná? Fakt? Čo vieš robiť ďalej v živote? Už nič. Už budeš žiť len z tejto slávy, zo štvrtej série. Asi tak 2 mesiace, myslím, že to bude trvať. Aha, kým neminie všetky zarobené love a potom naspäť do reality. Aby ste vedeli, takto sa hypnotizujú ľudia tu v sále. Za chvíľku začnú úplne ako diví tlieskať. Uvidíte to. Alebo si objednajú prvý produkt, ktorý uvidia v rámci prvého reklamného breaku. Teraz sú úplne mimo všetci. Za chvíľku to príde, uvidíte. Ako sa cítiš ako vy? Trošku už to môžem povedať? Cítim sa výborne a mám z toho stres a to je asi súčasť každého kola. Hej, podľa mňa to je také, že máš robiť svojho frajera v tvojej tvári, to je ako keď rodičia sa prídu pozrieť na tvoje prvé vystúpenie, že? Ano. Tak akože... Je to veľká výzva. Je to veľká výzva, ad jeden, a ad dva, podľa mňa aj nejaké žalúdočné tieto záležitosti tam môžu byť. Ja mám žalúdočné záležitosti stále a... A minulé si povedal, že kakanie ešte nebolo, tak už bolo konečne? Môj priateľ ma nazval mladým Romakom. Fakt? Mladý Romak originál. Hrám pre vás, pre všetky sorty, ochutnajte si z mojej torty. Bohatý, chudobný, stredná cesta, ruky hore, kluby, všetky mesta, tak ľud more, nechcím ma prešťať, ja chcem hrať pre vás a nechcem prestať, more chce tvoje uši stresať, do rana ťa prinúčim, ja respať. Viete, čo sa stalo? Čo? Som dala pusu Jasmine pre šťastie a všade, no. Všade mala teraz chlpy. Ale tie chlpy na Jasmininej tvári boli z čoho? Nechcem to vedieť. Ne? Dobre. Dáme titulky. Ja viem, čo boli, presne mi naše chlpy. Miňo, tak predsa tvoja práca priniesla ovocie. Tak akože jednoznačne. Konečne. Raz to muselo prísť. No, sis, čo? Ovocičko, v pohode? Si stotožená. Lepšie ako one rybie file, ne? Alebo tak slede. Filie rybe. Jednoznačne najkrajšie na poslednej časti celej tejto série štvrtej je to, akí sú ľudia uvoľnení, ako cítiť úplne, ako to všetko z nich opadlo. A práve preto som aj v nestráženej chvíli za každým prišiel a zisťoval som, že čo si myslia, kto sa stane absolútnym víťazom štvrtej série Tvoja tvár z nepovedome. A zisťoval som to nielen u samotných finalistov, ale aj tých, ktorí kvázi skončili pred bránami toho samotného finále. Tak poďme si to pozrieť. Darius. OK. Keď baby boli suprové, tak jasne, ale Darius. Perfish, zbierame body. Tak Darius jeden bod, Martin, pre teba. Aj druhý, lebo odo mňa dostal Darko viackrát, 5 bodov. Aha. Do
tvoj tajný tip na víťaza? Áno, v štvrtej série. No podľa mňa Mary Bartalaš. Víťazom podľa teba. Máš nejaký typ? Tvoj súkromný. Darko. To bude víťaz štvrtej série. Tvoj. No. Tvoj názor. Tvoj. Osobne. Petrov. Nemáš žiadno favorita? Komu by si dal bodík? Záverečný. Dal by som bodík Erosovi, Ramacatimu a Tine Turner. Ja toto beriem, že vieš, lebo súťaž je o tom, že niekto musí vyhrať. Áno. V týchto regulách určite niekto vyhrá, ale ja to beriem tak, že tu niekto nie je porazený. OK, to je pekné. Pretože všetci boli geniálni. Toto vyhrá. Komu by si to priala? Juraj. Šampiónom štvrtej série Tvoja tvár znie povedome sa stáva... Aj, pico! Si zlý, pico! Reklamná prestávka. Prechádzka z toho záhradou. Sa stáva... Darius skočí! Kámo, čísla TBT, vieš, ak pôjdu hore? Aké je to byť víťazom? Je to neuveriteľný pocit. Mal si strach? Mal. Ako vždy, a teraz som mal strach. Prečo si to To sú krásni ľudia, ktorí pracovali na celom projekte a štvrtej sérii Tvoja tvár znie povedome, nie ich málo, lebo ešte tuto sú v tejto strane, zadu. Všade. A stále aj tak dnes sme všetci. Ďakujeme, že ste nás sledovali, boli ste super.